doma, kde patrí malému futbalu. Zvýšili sme počet účastníkov, kvalita myslím, že tento rok znovu stúpla, čo sú veľmi rád. Samozrejme, že všetkým nevyhovieme, chceli sa prijať ďalší. A k tomu len to, že konkurovať nechceme v žiadnom prípade inému klubu na Julen a záujem je to, aby sa tá dlhá prestávka troška skrátila a bolo tak aktivity ešte aj. Tak začneme poďakovať. Chcem sa poďakovať všetkým hráčom, rozhodcom, organizačnému výboru, vedeniu školy, ktorá nám umožnila tú prácu. A zvlášť sa chcem poďakovať sponzorom. Začneme pekne. Hlavný sponzor mi turnaja boli Janko Bosák, ďakujeme. Čas, ktorá je vyšší počet strelených gólov. Je to tak, je to podľa normálnych pravidel. Myslím,
Ďakujem. Začneme medaily. Tretie miesto, Arigáta z Moleru. Prekvapenie, aj tak sa dá nazvať aj prekvapenie, ale zaslúženie. Víťazom sa stáva